Dobrý deň, zdraví vás Tomáš Greguš zo spoločnosti Forex Pro. Máme 24. februára, 15 hodín 22 minút a ideme sa porozprávať o výhľade akciového a forexového trhu na najbližšie 2 týždne. V úvode by som chcel upozorniť, že všetko, čo si tu dnes budeme hovoriť, je spojené s rizikom, takže každému odporúčam, aby používal stop loss. Taktiež by som vás všetkých chcel upozorniť, že v marci 22.3. budeme organizovať konferenciu s Billom Hubbardom v hoteli Sheraton, takže určite sa pozrite na stránky spoločnosti trade.com alebo na stránku spoločnosti Forex Pro, kde nájdete viac informácií. Takže ideme sa pozrieť na trh a povieme si, čo nás čaká a nemine tento týždeň. V útorok nás bude čakať spotrebiteľská dôvera. Pozrieme sa na kráľovský menový pár euro-dolár. Vidíme, že euro-dolár vykročil z toho krátkodobého klesajúceho trendu, prerazil a blížime sa aktuálne k rezistencii 1.3826, takže v nasledujúcom období očakávam testovanie rezistnej úrovne. Dlhodobý rastúci trend máme zachovaný, musíme ho robiť takto, vidíte, že to boli minima, odtiaľto sme sa odrazili, bola to formácia hlavy ramena, ktorá bola naplnená a aktuálne smerujeme k 38.20. Zajtra teda očakávam spotrebiteľskú dôveru. V stredu 26. budeme očakávať druhý odhad HDP a predaj nových domov. To určite zahýbe menovým párom Libra-dolár. K Libra-dolár sme boli dlhodobo pozitívni. Vidíte, aktuálne prebieha na Libra-dolár taká systematická korekcia. Počkal by som si na nejaký posledný takýto spike a určite by som v dlhodobom horizonte skôr uvažoval, alebo v strednodobom horizonte nad vstupom do pozície. Nákup by som plánoval okolo 1.6520 s výhľadom až na 1.70. Vo štvrtok nás budú čakať americké objednávky dlhodobej spotreby a žiadosti v nezamestnanosti, že pozrieme sa na akciový trh S&P 500, ako to s ním aktuálne vyzerá. Korekcia, ktorá bola 2 týždne dozadu, evidentne skončila. Aktuálne sme podľa mňa stále ešte v akumulačnej fáze. Jednoznačný nákup by mal byť okolo úrovni 1804. Úroveň, ktorú teraz aktuálne testujeme, je úroveň posledných maxím. Tá sa pohybuje okolo úrovne 1850, to znamená, ten 10-bodový posun je podľa mňa veľmi vysokou pravdepodobnosťou a potom môže prísť nejaká prvá korekcia. Zatiaľ aktuálne ten mód je smerom hore, trh postupuje v posilovaní. Prvé americké čísla vo štvrtok by s tým mohli niečo spraviť, ale ako hovorím, výhľad je určite rastový. Tento piatok nás čakajú čísla vlastne z Ameriky, bude to HDP, medzikvartálne, čaká sa 2,6% a predaj amerických domov. Môžeme sa pozrieť na menový pár dolár-jen. Dolár-jen aktuálne sa dokázal odraziť a nastoluje sa tu krátkodobý rastový trend, ktorý nadväzuje na dlhodobý rastový trend. Ako vidíte, mali sme tu nejakú konsolidačnú fázu, rozprávali sme sa o tom, že malo by dojsť o testovanie tejto vrchnej úrovne a následne možno k ďalšej korekcii a následne útoku na úrovne 105. Zatiaľ sme sa na tú vrchnú úroveň toho klesajúceho koridora nedostali. Teraz aktuálne vidíte, že ten dolár-jen nám za prvé útočí na rezistné úrovne, tie sa nachádzajú okolo úrovni 102,7 a je tu nastavený krátkodobý rastový trend. Nesmieme zabúdať na to, že dolár-jen je nastavený dlhodobo v rastovom trende a fundamentálne Japonsko stále tlačí neobmedzene, teda stále tlačí svoju dávku kvantitatívneho uvoľňovania, Amerika naopak uvažuje nad znižovaním. Ďalší týždeň, to znamená 3. marca, nás budú čakať z Veľkej Británie čísla a množstvo čísel z Ameriky, tam bude vlastne Purchasing Manager Index z priemyslu, stavebné povolenie z Austrálie. Takže tých dát tam bude pomerne veľa. Pozrieme sa na to, ako to vyzerá s austrálskym dolárom. Austrálsky dolár nedokázal sa dotknúť 200-dňového klzového priemeru. Narazil na túto rezistenciu 0,9050
o ktorej sme sa viackrát rozprávali, že v prípade, že ho prerazí, budeme útočiť až na 200-dňový klzavý priemer. V prípade, že sa od nej odrazí, smerujeme posledných minima. Vyzerá, že 3-krát sme sa pokúsili túto rezistenciu otestovať, nie je zatiaľ príliš veľmi úspešne, pomaličky austrálsky dolár klesá. Zmeniť sa to môže v pondelok, kde sa dozvieme viac, či austrálska centrálna banka ponecháva úrokové sadzby na 2,5 alebo možno v budúcnosti už zvažuje nad zvyšovaním sadzieb a počet stavebných povolení. 4.3. nás bude čakať PMI z Veľkej Británie z stavebníctva a austrálske HDP. To opäť môže pohnúť austrálskym dolárom. 5.3. budeme mať čísla z Ameriky. To znamená, myslím si, že to, čo sme si ešte nepozreli, je burzový index DAX. A keď sa na to pozriete, burzový index DAX je trošku slabší ako S&P 500. Nedosiahli sme zatiaľ úrovne 1970, ale mód je stále ešte rastový. Korekcia, ktorá tu bola, skončila. Tu bola nejaká krátkodobá korekcia v rámci tejto korekcie, tohoto rastového trendu. Aktuálne najbližší cieľ máme 1680. V prípade, že uzavrieme na túto úrovňou, budeme smerovať až k posledným maximám, to znamená k úrovni 9770. O tie 2 týždne, 5.3. v stredu, práve tie čísla z nezamestnanosti sú takým katalizátorom, ktoré vedia zmeniť smerovanie trhu buď smerom dole, alebo naopak hore. To znamená, že to býva deň, veľmi často deň obratu, ale určite minimálne veľmi vysokej volatility. O 2 týždne vo štvrtok 6.3. budeme mať úrokové sadzby, budeme mať rozhodnutie centrálnych bank o úrokových sadzbách z Bank of England a od ECB. Taktiež budú žiadosti v nezamestnanosti z Ameriky, takže môžeme sa pozrieť na vysokú volatilitu. O 2 týždne bude tých dát naozaj veľa. To, čo je naozaj zaujímavé, je vývoj na zlate. To krátkodobo teraz vystúpilo z klesajúceho kanála, ktorého tu máme pomerne dlhú dobu. Takže vidíte, že tu máme nejaký klesajúci kanál, môžeme ho skúsiť trošku prispôsobiť naozaj tomu, ako sa tam reálne nachádzal. To znamená, naozaj dokázal vykročiť z krátkodobého aj strednového kanála. To znamená, to zlato by malo teraz smerovať najbližším rezistenciám, ktoré sú tu. Taktiež prerazilo 200-dňový klzavý priemer, takže na zlate to naozaj vyzerá na posun aspoň o $30 vyššie. Potom naozaj uvidíme, aký bude vývoj na akciových trhoch a na menách, aby sme sa rozhodli, čo spraviť. Aktuálne na zlate sa niečo deje, nevieme presne určiť čo, možno je tam predpoklad nejaké budúce inflácie tento rok, zatiaľ ale čísla tomu nenasvedčujú. Práve odhady nasvedčujú presnú opaku. No a o 2 týždne v piatok nás bude čakať naozaj veľmi zaujímavá vec a to bude americká nezamestnanosť a obchodná bilancia 7.3. v piatok. Posledný pár, ktorý sledujeme, ktorý sme si nepozreli, euro, švajčiarsky frank. Naďalej trvá obchodovanie do strany, to znamená supporty 1.2160, 1.2130 a 1.22. To sú úrovne, ktoré väčšinou držia ten euro, švajčiarsky frank. Naopak, taká stredová úroveň je 1.2250. Prvá nejaká rezistencia, na ktorú môžeme naraziť, je 1.23. A potom úroveň, s ktorou sme dlho zápasili, nedokážeme ju preraziť, je 1.24 alebo presnejšie 1.2380, 1.2390. Takže v tomto prípade obchodujeme pásmo. A ešte raz by som dal všetkým do pozornosti, 22.3. bude v hoteli Sheraton Bratislava konferencia s autoritou zo CNBC, Bloomberg TV, Billom Hubbardom. Určite si nenechajte tento event ujsť a budeme sa tešiť na vašu účasť. Držím veľmi palce pri obchodovaní a želám veľa úspechov.